Ahojte, volám sa Martin a Simon. Dneska sa ideme pozrieť do prepadnutej jaskyne. Prepadnutá jaskyňa. Nevieme ísť donútra, lebo nemáme lano. A potom sa ako dostaneme von. Ja nezavalila sa. Vidím. Jej. Tu je táto pripadnutá jaskyňa. A v nej je voda. Práve sa troška zavalila. No? Tak. Ako vidíte? Idem dovnútra. Pozrite. Ja pôjdem dovnútra. Lenže je moc taká. Niekto ju... Toto sa na to zavolilo, keď to nemôžeme ísť. Ale ukážem vám ešte jaskyňu dva, ktorá je skoro celá zapadná, prepadnú tú jaskyňu. A tu sú na takú dieru, toto je prepadnutá jaskyňa. Jaskyňa je prepadnutá jaskyňa. Vidíte, tak je tu zasypaná jaskyňa 3. A ideme teda na tú jaskyňu 2. Nejdeme do prepadnutej jaskyne 2. Tu je prepadnutá jaskyňa, je celá zaplavená. A ešte prečo? A tu je vetracia šachta. A tam do stredu by sme ani nedoplávali, to je veľmi hlboké. Ani sa nemá, že kúpať v jazere, keď ide. Ako vidíte, tak tu sme práve na tejto oblasti vinohrady. Oblast vinohrady. Tu je aké stále vinohrady, ideme ich objaviť. A tu je dve riadky. A vidíme tam. Takéto sú zarastené. Raz, dva. Môžu tam byť vlckovia, takže nie. Už je skoro večer. Ako vidíte... Áno, ale je už skoro večer. Ako vidíte. Už sme sa zobudili ráno. Spali sme tu. Zasilom. A... Ako vidíte, tak tuto je tá prepadnutá jaskyňa 1. Poď! Ako vidíte, tak pri začiatku sú podpory. Ideme tam. Najprv musíme tento blbý kamen dať preč. Dajme ho preč. Ale ešte tam dáme. Pozor! Dávame sa to. OK. Ten betón. Ten betón. Poďme betón. Dobre. Tak do nej sa ani neskúšajte ísť. Je to hlboká šachta, viac než v Bartolomej pri Armani, čo sme natočili v druhom videu našom Simona Maťo. Toto, ukáž sa Simon. Toto je Simon, ja som Maťo. Prepáčte, že mám sopa, ale som mal pred včerne načku. Ako vidíte, tak tuto už sa zavalila. Zapneme si baterku a vidíte, že sa zavalila. A ideme dovnútra, lebo to ideme odpraviť.
Na budúce si to zoberieme páčidlo, to vypáčime a to pôjdeme natočiť aj s Lanom. Ale nemáme moc veľa horolezicky. Ešte vám ukážem jedného vlka. Nevieme, že tam je, ale pôjdeme do takého. A tuto je prepadlisko jaskyna 2. Zasypaný vchod do prepadnutej jaskyne. Ideme preskúmať tento les. Je to veľmi zaujímavé. A tá diálto už nepôjdeme, lebo tu sú moc veľa dier. A taj. A sme si asi taj. Jedna. Jedna je najhorší. Ako vidíte, tak ďalej už nechcem ísť. Tuto pôjdeme natáčať na odtiaľ. Ale dobrodružné krypy. Aha, je to na toho, že vyzol od bobra. Nechceme ho zabudiť bobrov. Jazero Kejda. Ako vidíte, tak tu už končí jazero Kejda jazero. Jazero Kejda je tu nad nami. Práve Kejda je nad nami. Zapneme si baterku. Kejda je tuto. Áno. A tu je smrťací tajh 2. Tuto modrá voda, ako vidíte, je to veľmi veľa. Ideme na taký čudný tunel 1. A tu je toto je smrťací tunel 1. Nie smrťací. Tak ideme sa proste do neho len pozrieť. Začína tu. Hej. Áno, ale tadiaľ to je z druhá strana. Tam ďal sa ide lepšie. Smrťací tunel 1. Tu som ja, idem tu podliesť, ide tu natáčať na jeden kamor, že tu mám veľké bláko. A je tu jedna potkania mora, tak radšej tam nejdeme. Sám si zamokril celú nohu, úplne, radšej vedeme smrtiace. A teraz musíme ísť rýchlo doho, aby sa tu znovu neprichlával. Je tu prepadlisko 1. Pozri, tuto je Simon. Mm-hmm. A tuto je Kejda. Simon má takúto čilovku a pozri sa do tej. Ježiš. Daj mi tú baterku. Daj mi tú baterku. Ideme sa pojeť na tejto. Tam je prepadlý potok. Tam je to prepadnuté jaskyňa, druhé prepadnuté, ale tam nejdeme, je to moc zarastné. Sa tu dosť šmíka. Máme tam je tento pás, o to veľmi smiešné. Ako vidíte, tak je tu zrozbitá tenisová raketa. Nie, tam nebude končiť video, lebo ešte sú tu veľa dier. Tam sú naše rodičia. Sú dosť ďaleko. Pozrite, sú dosť. Ježiš. Ježiš. To je hrozné. Ježiš. OK. Tak, kde je tá prípadnutá jaskyňa? Vynechali sme ju. Tu je. Ona je zavalená. Je mierne zavalená. Ale nedá sa stále do nej ísť. Nie. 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 Nie.
smrťací tár. Ale smrťací tár je cez vlk. No, a je tu tár. A nevíme, že kde je. Tam je. Tady auto ideme? Tak ideme tady auto. Smrti asi tady je moc ďaleko. A tady auto sa dostaneme von. Ale nevieme, že kde to vyjdeme. Dúfam, či sa vám video páčilo. Uvidíme sa na budúce na druhom exkurzovom videu.